väčšinou teda porodné, respektíve sestričky prídu pomôcť mamine po porode sa postaviť. Čož ako za mňa fyzioterapeutku by tomu postaveniu, tým, že aj sama som si tým prešla, malo predchádzať ešte trošku rozcvičenie sa a každá žena za mňa by si po pôrode mohla pomôcť aj cvičením už na tom lôžku v nemocnici. Ono je to, že doteraz to buď že nebolo možné, alebo sa to až tak neriešilo, že by bol v podstate takýto fyzioterapeut priamo niekde na oddelení. Alebo je to také, že novinka teraz? Prelomová by som povedal? Prelomová novinka a nie celkom. V zahraničí dajme tu je u takáto nás, služba, ale u nás myslím, že sú nemocnice a teda vo všeobecnosti fyzioterapeutky chodia aj na oddelenie gynekológie alebo teda po pôrodnej starostlivosti, ale chodí sa skôr za takými ťažkými prípadmi, čiže väčšinou po cisárskom reze, ale nie je to tiež všade zvykom.